Začalo sa to ako obyčajný deň, v neobyčajných časoch. Zrodil sa deň, na ktorý história zabudla, ale ľud si ho zapamätá. Vrakuňa sa prebudila do stredoveku. Kováči roztápali železo, remeselníci oživovali minulosť. Drevené misky, mechy, kože, odevy. Deti sledovali, ako sa tká história. Na lúkach sa cvičilo jazdenie, lukostrelci napínali tetivy. V stredoveku bolo hostenie viac než len jedlom. Bolo prejavom cti a pohostinnosti. Dvorní páni jedli s noblesou. Takto sa žilo, takto sa hostilo. Flauty, bubny, hlasy zazneli tak, ako kedysi. Stredoveká hudba bola viac než len zvuk. Každý nesie svoj príbeh, každý patrí do jedného sveta. A nad tým všetkým kráľovná. A práve tu začína jej turnaj. Zo všetkých kútov zeme prišli rytieri. Nie pre slávu, nie pre zlato, ale pre česť. Nech bude zradca! Prišla noc a čas sa na chvíľu zastavil. Oheň stúpal k nebu, plamene tancovali. História sa završila. Toto nebol len festival, bol to návrat. Stredovek vo Vrakuni, turnaj kráľovnej Barbary.